plášte mám Schwalbe, Magic Mary a zadu Big Betty. Teraz som to prednedávno nahodil a po piči plášte na takéto počasičko. Čaute, tak dneska začnem ja, trošku vám predstavím svoj bicykel. Je to IT 2S 2019 hliníkový rám na 27 polkách. Tlmenie tu mám Fox, tie najnižšie rady Vidlica Elite Performance a tlmič Fox One. Predné koleso mám komplet E13. Zadné mám náboj E13-kový, ale Rafik už mám vymenený za Remerx. Brzdy tu mám Maguri MT5-ky od Viktora Slovak Bike Parks, toho pozdravujeme. A radenie mám Crown GX 7-speedové. Mám tu takú menšiu kazetu. Pedále HT-čka na šlapy zjazdové. Napínak E13 LG1. Plášte mám Schwalbe, Magic Mary a zadu Big Betty. Teraz som to prednedávno nahodil a po piči plášte na takéto počasičko. Fred blátnik obrovský. Takto ako to jazdím teraz, to môže mať tak okolo 18,6 kg. Celkom ťažké, je to L-ko. To je môj bicykel a určite, ktorý je najlepší. Čaute. Čaute ľudia, chcem vám predstaviť moju mašinu na sezónu 2021. Je to Kelly Znoid, rok výroby 2020, je to na 29. Mám tu vidlicu RockShox Boxer Ultimate a tlmič tu mám RockShox Super Dogs Coil Ultimate. Je to, mám tam Novatec Demon kolesa, mám tu Saintovú výbavu, to znamená, že mám radenie Saint, brzdy Saint a taktiež aj kľúky Saint. A mám tam endurové plášte na tom od Michelinu. To je asi všetko. Ešte Shimanové pedále tu mám základné. To je asi všetko. Idem ako posledný. Toto je môj bicykel Canyon Sender 2018. Je to tímový bicykel, čiže na ňom jazdili členovia tímu Canyon Factory Racing, ako je napríklad Troy Brosnan. Je to karbonový rám, ale zadná stavba je hliníková. Čo sa týka komponentov, začneme od kolies. Kolesa mám 27,5, Mavicy D-Max. Na nich mám obuté plášte Michelin DH22. Samozrejme na bezdušoch, lebo veľký pretekár som. Brzdy tam sú SRAM Code RSC, čiže tie najvyššie. Čo sa týka kľúky sú karbonové, taktiež SRAM X01, na nich flety pedále Shimano Saint, lebo jazdím len flety. Čo sa týka tlmenia, tak vzadu mám RockShox vzduchový Vivid R2C, vpredu Boxera World Cupa a na nej štýlový blatníček od RSL Design. Radenie je tiež SRAM X01 a taktiež aj priradzovačka, aj kazeta. Bicykel má váhu 16,8 aj s pedálmi, takže na zadok celkom pohoda. A to by bolo asi všetko k môjmu bicyklu. Akcia. Ešte raz. Mám tu Tomič RockShox Boxer Super Deluxe Coil Ultimate. Čo ti jebe? Jak čakal jeho krúti? RockShox Boxer. 29. Mám tu RockShox Boxer Ultimate. Vidíte? Ty si však RockShox Boxer Ultimate. Však dobre povedal, ale však mal... Mám tu RockShox Boxer Ultimate vidlicu. Dokon, dá sa svoje. Ja, ale nemám sa dívať na mňa. Saintovú výbavu, to znamená, že saintové radenie, saintové brzdy a taktiež saintové kľuky. A mám tam endurové plášte Micheliny na tom. Ja chávam, čo sa smieš. Saintové. Takže čaute.